Balenie do recenzie dorazilo trošku poškodené z prepravy. V balení nájdeme kefu a kladívko pre oklepávanie strusky v jednom. Držiak pre ochranný štít zraku. Káble pre zváranie metódou obalovanou elektrodou. Kliešte pre uzemnenie, ktoré sú celkom pevné, s medeným pásikom pre lepšie uzemnenie. Vodič je použitý 1x25 mm, či už pre kliešte. Držania elektródy, ktoré sú KB200 do 200 A, celkom pevné. Podľa hmotnosti sa ale jedná o hliník s pomedeným vláknom o priereze 1x25 mm s veľkými štekrami 35-50. Ďalej 3 m dlhý štandardný horák pre režim MIGMAG, je to 150 s klasickými hubicami a prievlakmi, tlačítkom pre zapálenie oblúku, klbikom pre lepšiu manipuláciu, je to 3-metrová verzia so štandardným eurokonektorom. Ochranný štít zraku a samozrejme užívateľský manuál. V balení nájdeme aj sadu potrebného príslušenstva pre zváranie v režime MIGMA, kde máme náhradné diely pre horák, špičky, hubice, ale aj vodiace kolieska, teda kladky pre zváranie hliníku, ale aj trubičkového drôtu. A samozrejme synergická zváračka Decapower. Zváračky značky Decapower nájdeš cez AliExpress. Rôzne z nich som už otestoval a recenzie nájdeš hore v karte. Môžem povedať, že vôbec nie sú zlé. Dnes mám k dispozícii základný model SynMIG 200. Je to zváračka určená v trojkombinácii pre sieť 230 V do maximum 200 A. Zvára metódou obalovanou elektrodou, režimom Liftix s dotykovým zapálením. Primárne je ale určená pre zváranie v režime MIGMAG v synergických profiloch pre materiály oceľ a hliník. Samozrejme dokáže zvárať aj trubičkovým drôtom. Zhora nájdeme robustné hliníkové madlo pre jednoduchší transport. Zváračka má na stole výbornú stabilitu, pretože je osadená na mäkkých gumových nožičkách. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, trň pre vstup plynu, či už CO2, argon alebo mix, sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 180 cm a v priereze 3x 2,5 mm. Možnosť uzemnenia, prieduch odvetrania a štítok o zaťažení, kde sa uvádza pri obalovanej elektróde zapalovanie na prázdno 55 V, zaťažovateľ pri maximum 180 A na 35% pracovný cyklus. Pod krytom nájdeme možnosť uložiť cievku D100 a až D200 od 0,5 a až do 5 kg. Osadený je štandardný kovový dvojkladkový podávač s možnosťou nastavenia prítlaku na vodiace koliesko, ktoré je na ložisku. Je tu pružina pre navedenie prídavného materiálu Fine Meka a jedno vodiace koliesko, teda kladka pre materiál oceľ o priemere 0,8 a 1 mm. Motor podávača zo zadnej strany nie je moc dobre chránený plastovým krytom, ale ovládacie prvky sú chránené mäkkým plastovým krytom. Z čelnej strany nájdeme ovládací panel s LED displejom pre zobrazenie nastavenia, 2x kóder bez možnosti potvrdenia, 4x mikrospínač pre nastavenie. Prieduch odvetrania, konektor pre MIGMAGový horák, šteker pre zmenu polarity, ak sa použije trubičkový drôt a 2x šteker pre kliešte držania elektródy a uzemnenia. Jej celková hmotnosť so sieťovým káblom a bez prídavného materiálu je rovných 13,5 kg. Software pre ovládanie zváracích metód nabieha veľmi svižne. Hlučnosť chladenia zváračky je veľmi priateľná iba do 60 decibelov. Chladenie ale beží nepretržite, takže sa nevypína. No a chladenie má po vypnutí dobeh na dochladenie 10 sekúnd.
Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi jednoduché. Je tu 4x mikrospínač, LED display a 2x kóder bez možností potvrdenia. Funkčné tlačítko pre výber metódy, synergický režim MIGMAG, manuálny režim MIGMAG, obalovaná elektróda a režim lifting. Synergický profil má možnosť zvárať materiály, oceľ s čistým COčkom, profil pre zmesné plyny a hliník. Výber priemeru prídavného materiálu od 0,8 až po 1,2 mm pri hliníku a aj trubičkový drôt. Samozrejme, zváračka má možnosť nastavenia korekcie voltáže v rozsahu plus minus 3 V a je to plne synergická mašina, ktorá automaticky so zvyšujúcimi sa ampérmi koriguje voltáž, čo vám určite uľahčí jednoduchšie nastavenie stroja. Taktiež je tu funkčné tlačítko pre možnosť nastavenia indukcie, využije sa pri stúpačke. Manuálny režim MIGMAG, obalovaná elektróda, kde je minimum 25 Ampérov, kóder reaguje pekne po jednotkách, ale aj svižne a maximum je tu 180 Ampérov. Funkčným tlačítkom ArcForce do 10, Hot Start do 10, VRD, funkcia, ktorá znižuje napätie na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára, a taktiež je tu antistick proti zalepeniu elektródy. No a taktiež režim lifting s dotykovým zapálením, ktorý nemá žiadne pokročilé nastavenia. Začínam zvárať v synergickom profile pre oceľ na 100 Ampérov. 3 tupé zvary v rôznom korekčnom nastavení. Voltáže od minus 3, 0 a plus 3 V. Tri zvary natupo v rovnakom nastavení 100 Ampérov, ale je vidieť vplyv nastavenia korekcie voltáže. Minus 3 V zvar je iba nalepený v nulovej korekcii, sa už rozťahuje do šírky, ale je stále vysoký. V korekcii plus 3 V je krásne roztiahnutý do šírky a zároveň tu ešte stále nie je vidieť roztrek, čo je fajn.
Zváranie s trubičkovým drôtom je podľa môjho názoru celkom slušné, ale je tu samozrejme charakteristický roztrek. Elektróda o priemere 2 mm zapálila oblúk veľmi pekne, bol celkom stabilný po celej dĺžke zvaru až ku koncu, kde to jemne zaprskalo. Rovnako aj elektróda o priemere 2,5 mm zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 3,2 mm na 130 A zapálil oblúk veľmi pekne a bol rovnako stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 4 mm na 180 A zapálila oblúk celkom slušne, bol pomerne stabilný po celej dĺžke zvaru a na kliešťovom ampermetri ste mohli v špičke sledovať až 193 A. Tak a máme tu záver recenzie na zváračku dostupnú cez AliExpress v cene 300 eur, ktorej hlavnou nevýhodou je dostupnosť servisov v náhradných dieloch vo vašom meste, štáte. Je teda potrebné sa spoliehať iba na záruku, ktorú kúpite cez AliExpress a tak ďalej, ktorá je samozrejme otázna. Inak zváračka podľa môjho názoru
obalovanou elektródou zvára fajn, režimu lifting niečo vytknúť. Synergické režimy pre Migmax sú vyladené celkom slušne, ale mohli by byť o niečo lepšie, pretože aj so zmesným plynom sa robil roztrek rovnako ako s plynom CO2. No a to je to jediné, čo by som vytkol. Zváračku venujem jednému z vás, ktorý sa zapojí pod toto video do súťaže. Je potrebné dať komentár, like. Video musí dosiahnuť minimálne 150 000 zliadnutí a 5 000 lajkov. Potom následne v livestreame vyžrebujem jedného z vás, ktorý bude musieť byť prítomný a zváračku mu odošlem v rámci Českej alebo Slovenskej republiky. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!